Takže dámy a páni, vítam vás v novej hry. Toto je nová hra s názvom Super Tux. Idem na to, dámy a páni, Start Game. OK, dámy a páni, dáme si slot 1. OK, dámy a páni, ideme na to. OK, dámy a páni, ideme na to. Čiže raz, tu hore, dámy a páni, máme 125 skóre, time je 290. Počkaj. OK, zabil som ho. Sorry za tú klávesnicu, to je moc, ale moc slušná. Zbierame nejaké coiny. OK. Čiže idem na to. OK, prehrali sme, dámy a páni. Dámy a páni, ideme od znova, ale tentokrát to dámy a páni, takže som prehral, takže neviem prečo. OK, teraz, dobre. OK, dobre. Počkajte. Joj. OK, dámy a páni. 1. Stále prehrám, dámy a páni. Preskočím. Joj. Že OK, dámy a páni, tu sme to skončili. Už mám asi nápad, čo mám spraviť. Proste skočím naň. A takisto aj tu. OK, on ho zabil, ten ľad, tá ľadová kocka zabila všetkých. OK, čo môže byť sem? OK, iba coiny. OK, dámy a páni, tu sme to skončili. OK, dámy a páni, som to už prešiel som to. OK. No toto je čo? Počkaj. Dobre. OK. Tak teraz. Dobre. Toto, dámy a páni, je čo? OK. Nice, dámy a páni. Dostali sme ho do iglu, do tučňaka. OK, pokiaľ sa ti video páčilo, zanechaj tu like, odber a komentár a zatiaľ čau.